Zdravite Vajnát pri našom prvom sociálnom experimente, kde sme hovorili ľuďom, že majú papuču pri aute. Ja, dobrá pizza. Ňam. Pani, máte papuču? Že máte papuču vzadu na aute. Áno. No, vážne. Vôbec nerozumiem tomu. Máte papuču? Ale máte. To iba tak zo srandy. Aby sme vám spravili krajší deň. Papuču máte. Prísavačku. A prečo to mám papuču? Však to není boha. To sú takíto sú ľudia. To je des. A to ja kúkam, že prečo pozeráte. Tá papuča No je tam toto. nebola. Ja pozerám, že prečo pozerám. A už tam je. Ja som sa zlákla, že Papuču, no. že mám papuču. No, papuču. Prísavačku. Vezmite si. A na čo mi To je to? vaša papuča. Hej, To je vaše. no určite. Mladá pani, no. No však si to nehajte vedieť, to je vaše papuča. Pane, viete, že máte papuču? Čo mám? Papuču. Fakt? No, to je ťažko. No, a už nemáte. Papuču máte. Papuču. Že máte papuču. Tu. Vážne. Teraz išli okolo policajti. Ale že my sme teraz sme išli okolo tuto s kamarátmi, ja som videl, vám dávali papuču tuto policajti. Vidíte, papuču vám dali. Ale prosím. Pane, viete, že máte papuču? Neviem, ako čo tu robili. Papuču. Jak papuču, ja som ešte na kolese. No však vedľa. Aha, tu nie je moja papuča. Není? A vyzerá ako vaša. Máte tu papuču takúto. To nie je naša papuča. Je? Nie, to nie je naša Je? papuča. Nie. Je to vaše. No, to nie je naša papuča. Je to vaše. Ale nie je to naša. Ale áno. Je? Vaše. To je vaše, pane. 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 Pane, máte papuču. Papuču máte. Tu máte papuču. Ja, to je pekná papuča. No, však mne sa tiež vidí. Zatiaľ máte asi najlepšiu. Blahoželám.